Videjko, pretože to sa len tak nevidí. Peťula, pušte draka. Kúkajte, jak je nažhavená. Jaká je zlatá. Peti, musíš mi povedať, jak sa cítiš pri tom. Počkej, počkej. Strašně dlouho se nepouštěla vraky, ale jsem úplně úžasný pocit. A tohle to bylo tady vymotaný, takže ten drak byl až úplně nahoře. Good job, Peti. Smotávám dole, jo. Super. Super, super. Tak to vypadá dnešný večer. Zase klasika. Papáme, kecáme. Sledujeme oné slnečko. Tuto máme spoločnosť, tak k nám pripojili takí dvaja homelesáci, čo majú aj rádiu so sebou. Je to veľmi zaujímavé, aspoň nám tu niečo hrá. Tu si chodíme kúpiť kafe a tuto sa hrá volejbal. Neviem. Asi sa zatekol. Tak. Peťo, kto vyhráva? Kto vyhráva? Čo? Že či vyhrávate? Nechce odpovedať, takže asi prehrávajú. Hi! Hello, how do you feel? I'm okay. Whoa. Peťo má vyvrtnutú nohu stále. A nechce sa so mnou rozprávať, tak to asi vypnem.